Ja som len Paťka a rada by som vás previedla ďalšou hodinou, ktorú sme s hodinovými záškolákmi nazvali hodinové dieťa. V tejto hodine, respektíve dvojhodine, sme sa zamerali nie na dieťa všeobecne, ale celá táto dvojhodinovka bola vlastne o našich deťoch, o hodinových záškolákoch, ktorí navštívili túto dvojhodinovku. Cieľom bolo zamerať sa na ich silné stránky, vyzdvihnutie týchto silných stránok, možnosť prejaviť sa, vyskúšať niečo nové. Cieľom bolo aj odhalenie ich životov, skúseností, nejakých zážitkov. V dnešnej dobe sociálnych sietí deti často zdieľajú svoje pocity, svoje zážitky na práve sociálnych sieťach a za tie svoje zdieľania často získavajú nejaké lajky. My miesto tých lajkov sme sa snažili, aby na našej dvojhodinovke deti pocítili takú dôležitosť samých seba, možno prejaviť záujem o iných. A dopriali sme im takúto skúsenosť a možno práve preto sa im táto hodina celkom páčila. V prvej časti sme sa oboznámili navzájom. Povedali sme si, prezradili sme si nejaké veci o sebe, nachádzali sme nejaké spoločné veci, ktoré nás spájajú, záujmy, možno vlastnosti, ale nachádzali sme aj veci a uvedomovali sme si určité veci, ktorými sa navzájom odlišujú, ktoré sú možno na nich zaujímavé, iné. Všetky tieto veci, ktoré sme o sebe prezradili, boli kladné, boli pozitívne, pretože to považujeme za veľmi dôležité a podstatné, aby sme sa rozprávali o pekných veciach. V dnešnej dobe naozaj deti potrebujú získať takú sebahodnotu, takú zdravú sebahodnotu, sebavedomie, aby sa vlastne mohli posúvať ďalej. Tiež si zazdieľali také tie vlastné skúsenosti a názory, pocity, prečo chodia na hodinových záškolákov, čo ich láka tráviť čas po škole, opäť v škole a v podstate aký zmysel majú hodinoví záškoláci pre nich samotných. Veľmi často praktizujeme na našich hodinových záškolákoch aktivitu, kde sa jednotlivé skupiny navzájom prepoja a navzájom si zazdieľajú určité posuny, určité veci, na ktorých pracujeme. A tu vo veľkej miere pracujeme na tom, aby si dokázali vypočuť niekoho iného, aby prejavili záujem o iné svety, možno porozprávať sa, poradiť si. To sú také tie bonusy, ktoré vlastne z týchto spoločných prepojení vlastne vznikajú. Po spojení sa deti dali do bádania, spoznávania a ich úlohou bolo odhaliť, ktorá zaujímavá informácia alebo pikoška komu patrí. Na deti mali možnosť využiť aj intuíciu, aj zvedavosť, pretože tie jednotlivé pikošky boli poprepájané s nejakými zážitkami, boli obohatené o vzájomné rozhovory. Výstupom z dnešného hodinového dieťaťa bolo vytvorenie repu o nich samotných. No a vlastne deti tvorili text na tento rap, vymýšľali, aká hudba sa na tento rap hodí, kde sme samozrejme deťom prizvukovali, že majú pracovať s voľne šíriteľnou hudbou vzhľadom na autorské práva.
No a vlastne spojenie v nejakom programe, napríklad v programe Audacity, a deti to vlastne mali zvládnuť za pomerne krátky čas. V tejto časti sa vlastne dieťa mohlo samo rozhodnúť, ktorej oblasti sa chce venovať, či chce tvoriť alebo spájať tú hudbu, alebo vybrať hudbu, alebo spájať ju už v tom následovnom programe. No a vlastne v akej oblasti chce byť nápomocný, chce sa realizovať a akú úlohu si vlastne zoberie na svoje plecia. No a toto považujeme v hodinových záškolákoch za kľúčové, aby si dieťa našlo to svoje miesto, kde by sa chcelo realizovať, to svoje pôsobenie. No a pri reflexii, na ktorú teda veľmi dbáme na konci každých hodinových záškolákoch, deti vyzdvihli naozaj takú tú tímovosť, vzájomné rešpektovanie, zodpovednosť a časový manažment. To boli vlastne také tie zručnosti, ktoré zazneli po tejto hodine. Deti na hodinových záškolákoch čelia aj výzvam. Mnohé sa vlastne púšťajú do takých aktivít, ktoré v živote predtým nerobili. Preberajú v podstate zodpovednosť za výsledný produkt a nachádzajú podporu aj v tíme. Aj keď niektoré deti nestihli dorobiť túto aktivitu do konca, snažíme sa ich podporiť a možno rozanalizovať, prečo sa tak stalo. Pri takomto prístupe sa decká snažia alebo sa cítia byť slobodné a vlastne neboja sa urobiť ani chybu. Pri reflexii vhodnými otázkami nabadáme deti zamyslieť sa nad tým, či daná skúsenosť im nejakým spôsobom pomôže do budúcnosti, ktorú zručnosť by vedeli využiť ako dospelí v nejakej práci alebo aj v nejakej inej oblasti. No a na záver, možno práve preto, že tá hodina im bola veľmi blízka, pretože bola o nich, mali možnosť prejaviť sa v rôznorodých aktivitách, mohli sa nájsť, čo by chceli robiť, v ktorej by sa chceli realizovať, tak bola aj táto hodina celkom vydarená. No a my veríme, že sa inšpirujete a možno si podobnú aktivitku vyskúšate aj s vašimi deťmi. Určite to stojí za to.